Čaute ľudia, ja som Peter Iko. Ja mám strašne prepáčte, ale ja to fakt musím rozdýchať. Ja som sa až teraz pozrel na mobil, nerobím si srandu, od rána. Od včera po obede do teraz som nebol na ničom, ani na plejku, ani na mobile, iba na telke. Vy ste proste... Ďakujem vám za 82 odoberateľov, ja nechápem. Včera sme mali koľko? 78 a už máme 82 ľudia, vy ste... Strašne vás mám rád, aj keď ste cudzí ľudia, aj keď ste iba komunita, je vás tu 82. Tak proste ja vás mám rád aj tak, lebo iba vy ste mi pomohli dať 82 odoberateľov, takže ja vám strašne ďakujem a to je všetko do tohto videa, lebo niečo je s plejkom, tak môžem sa tam hrať, nejaké network, ťučkoviny a také, tak... Ja vám fakt ďakujem za 82 odoberateľov a vidíme sa u nového videa, tak zatiaľ čus ľudia.